Nie som tu, aby som niekomu dokazoval, že som dosť slovenský, dosť správny, dosť známy. Som tu, lebo už nechcem čakať, kým niekto iný vyrieši problémy, ktoré sa nás všetkých týkajú. Nepochádzam odtiaľto. Áno. Ale kde ste boli, keď som tu budoval, pracoval, miloval, vychoval deti? Kde ste boli, keď som sa roky snažil zapadnúť a dnes viem, že som tu nemal zapadnúť. Mal som sa postaviť. Už stačilo mlčania, už stačilo výhovoriek. Tento kraj nepotrebuje kohúta na plagáte, ale človeka, ktorý nezabudol, ako chutí obyčajný strach, obyčajná bolesť a obyčajné výdavky na konci mesiaca. Ak chcete politika, ktorý len hovorí, niekto urobí, niekto iný. Ja budem ten, čo počúva a potom robí. Ak ma niekto nechce, lebo sa volám Džemal a nie Dušan, nech si uvedomí, že tu nejde o meno, ide o pravdu a tu ja nezahnem, ani keď to bude stať všetko.